To čemu máš jakože dokazovat? Nevím. Myslíš, že nejsem úplně nemožný lékař? No, tak do toho. Hej. Ani jsem se před ním už dnes stihl strápnit v bufete. Preháňaš. Ach, bože. Keby to viděla moja mama. Chýba ti, čo? Mám pocit, že se bez něj vůbec nevím rozhodovat. Ale toto si si len sugeroval. V 79. sa v Španielsku robil taký výskum. Vedci postavili dva stánky so zmrzlinou. V jednom si mal na výber z 20 príchutí a v druhom iba z dvoch. A potom sa pýtali ľudí, ako sú spokojní s výberom. A vieš, čo vyšlo? Čo? Tí, ktorí mali na výber z 20 príchutí, boli násobne menej spokojní, ako tí, ktorí mali na výber len z dvoch. Ja si myslím, že toto je aj môj problém. Mám na výber a tak pochybujem. A Kamil, ty si výborný lekár, len presne musíš prestať o sebe pochybovať. Naozaj si myslíš, že som dobrý? Samozrejme. Tak by si ma mohol zo sebou zobrať na tú súkromnú kliniku, kam ideš. Tam by som bol určite potrebnejší a osožnejší ako tu, v tejto predpotopnej nemocnici. Nož. No, bolo by to úplne ako... Hral si niekedy Red Dead Redemption 2? Nie. No, doktor Vrabec, poďte sa mnou. Okamžite. Haló, vážený. Áno. Pridelujem tento prípad doktorovi Vrabcovi. Je to všetkým jasné? Je to vaše. Nie, že to poseriete. Tony, povedz mu, čo máme. Štefan Luka, 44 rokov, v práci sa necítil dobre, išiel domov, ale stav sa mu zhoršil. Má závratie, vracia, sťažuje sa na stuhnutý krk a zahmlené videnie. Je fotosenzitívny. No to môže byť čokoľvek. Akože čokoľvek. Čo? Na to ste prišli ako tak? Len tak z hlavy? Pán riaditeľ. Čo? Čo sa tak na mňa pozeráte? No tak hýbte sa, nariadte vyšetrenia a nám reza jaká. Pome. Dobre, dobrý deň, volám sa doktor Vrabec. Chcem sa vás opýtať, odpadli ste už niekedy? Nie. A ste aktívni? Športujete? Kedysi som zvykol, chodil som do fitka, ale už na to nemám čas. Aha, dobre. A máte v rodine nejaké dedičné choroby? Ktokoľvek, mama, otec, sestra, strýko? Obaja moji detkovia zomreli na rakovinu plus. Aha. Inak neviem. Dobre, zomrel niekto aj na infarkt alebo mŕtvicu? Neviem o tom. Dobre, v poriadku, tak... No čo? No, aké nariadíte vyšetrenia? No, všetky. Čo? Všetky? To akože čo sa tu všetci... Chce sa o 3 roky dozvieme, že pacient nám tu umrel? Nie. Alebo čo? Dobre, tak toxikológia, odbery, CTčko, MR... Dobre, stačilo. Poďme do práce, šup, divadlo skončilo. Poďte. Poprosíme CT. Ďaká.